Nesúhlasia s výškou trhového nájomného od bratislavského magistrátu. 6 eur za štandardné byty v centre mesta rozhodne nie je trhová cena. Mesto chce doplatiť spätne nájomné za pozemky pod garážami. Nás neinformovali, že viete, dobrý deň, stali sme sa vlastníkmi a tak ďalej, tak je to úrad, hej, pre Boha živého, hej. Už 20 rokov sa snaží dostať od obce náhradu za zabraté pozemky. Ale stále majú nejakú výhovorku. Podľa mňa čakajú, kedy zomrem. Ak sa neviete doklopať spravodlivosti, je tu pre vás Občan za dverami. V nedeľu popoludní na Jednotke.